Odtedy, co sem nastúpil do 4. ročníka, jediné, co ja počúvam, žiaci, tešíte sa na maturitu, už to máte za rohom. Tahaj, satan. Za chvíľu budem nosiť takto kríž pred sebou a svacenú vodu ich budem krstiť, lebo toto, čo je, jak ja mám ísť maturovať. Ja proste iba prežívam. Prosím vás, povedzte mi, učíte sa už? Haló, učíte sa už, lebo ja nevím, ja ešte som sa do toho ani nekúkal, akože. To boha, to je vici. Hej, jediné, co mňa môže včil zachrániť, že budem tým učiteľkám držať dvere a ja neviem, že im zmijem tabulu. Alebo ja nevím, kávu im mám ráno robiť, hej, dajte mi rady. A ja sa vsadím, že včelu vidím komentáře. A maturita je easy. Tahaj do rici, dobre? Nescem tam vidieť tí komentáře. Nescem, nechaj mňa si to vybiť ze seba, prosím ťa, dobre? A ešte keď sa mňa niekto opýta, a na akú školu si dával prihlášky? Vysoká škola? A už nad týmto mám rozmýšľať, čak čo som nastúpil na strednú, jak sa stalo, že som v 4. ročníku, toto byl glitch. Ja keď tam dojdem na tú maturitu, ja tam dojdem nabalený, jak chlebíčky v jednej ruce, 6-poschodová torta v druhej ruce, zákusky, ja nevím ešte jak zeberem, ale na krk si ich dám, alebo ja už nevím.